Drogy na školách už ani u nás nie sú ničím nezvyčajným. Niektoré stredné školy v Bratislave si dokonca kvôli nim dohadujú policajné razie. Špeciálne vycvičené psy hľadajú narkotiká priamo v triedach počas vyučovania. Študenti o tom vopred nemajú mať ani tušenie. Tieto odstrašujúce akcie budú pokračovať. O 9:45 sa končí policajná porada. Piati policajti so špeciálne vycvičeným psom vyrážajú na strednú elektrotechnickú školu, aby zistili, či študenti nosia do školy drogy. Nečakaný vpád policajtov do školy spôsobil medzi študentami menší rozruch. Po vstupe do triedy sme videli iba vyľakané tváre. Polícia vysvetlila, o čo ide a dala jasné pokyny. Počas prehľadky budete mať ruky na lavici a spečovať. Vycvičený pes na hľadanie drog preveril každý kút triedy. Všetci ho v úplnom tichu s napätím sledovali a čakali, čo sa bude diať. Hneď v tejto ako prvej kontrolovanej triede našli policajti podľa našich informácií marihuanu u tohto iba 17-ročného mladíka. Ten sa ani po výzve policajtov nepriznal. Pes marihuanu vycítil a policajti okamžite zakročili. Podľa vyjadrenia vedenia školy v minulosti mali problémy, domnievali sa, že v súčasnej dobe by tam už nemalo nič byť. V ostatných triedach pes nič nenašiel. Chlapca si po pohovore u riaditeľa zobrali policajti. Jeho spolužiaci neverili vlastným očiam. Toto jednoducho nečakali. Je to prekvapenie vlastne pre celú triedu. Prekvapení ostal aj samotný riaditeľ. V tej triede sme čakali, že to bude iný žiak, ktorý je v podozrení. Predbežne zadržaný chlapec sedí za mrežami na tomto obvodnom oddelení, kde ho čaká vypočúvanie. Ak mu skutok dokážu, hrozí mu až trojročné väzenie. Valer Ferko, televízia JOJ.